Tak si zdravím. Moje meno je Peter Druska a v tomto videu pojednáme o jednotkovej kružnici. Jednotková kružnica to je taká cool vec, čo je vlastne kružnica s polomerom 1. A ten polomer 1 my si zoberieme z pravítka do kružidla ako 10 cm. Hej, to bude naša jednotka, aby to bolo pekne vidno. No, dobre, stred si dáme sem. Ja si ho musím prepichnúť iným kružidlom, lebo toto nemá taký dobrý hrot. A môže sa stať, že mi vyjde mimo. Tak ja sa pokúsim urobiť čo najpresnejšiu kružnicu. A z tejto jednotkovej kružnice my vyvodíme zaujímavý záver. Zaujímavý záver práve do trigonometrických funkcií sinus, kosínus v tomto prípade. Dneska nebudeme chodiť ďalej za tangens ako tangens, ale aj do nich sa dá urobiť zaujímavý záver. Takže na začiatku stačí sinus, kosínus. Čiže jednotková kružnica sinus. A dneska si dáme len sinus. Alebo v tomto videu si dáme len sinus. Ono to má ďaleko siahle dôsledky. Dobre. No. Tuto jednotkovú kružnicu my si ešte rozdelíme, alebo je dobre si ju rozdeliť ešte na 4 segmenty. 4 segmenty takýmto spôsobom. Takto. A takto. To sú v podstate osy X a Y. To sú osy X a Y. A pokojne, keď ich budeš robiť, kedykoľvek, v akomkoľvek čase, tak potiahni tieto osy X, Y ďalej. Nepokojne ich potiahni ďalej, aby si mal priestor. Čiže toto je X, toto je Y. Os. Toto je bod 0. Takže tu máme 0. Tu je jednotka, keďže to je jednotková kružnica a jej polomer je 1. Tu je tiež 1. Toto sú tie naše jednotky. Tuto je hodnota minus 1 a tu je tiež minus 1. Minus 1 na x-ovej, minus 1 na y-ovej osi. No. A teraz je tu taká otázka, že ak obvod kružnice je 2πr, čo sme si ukázali v predchádzajúcom videu a odporúčam ťa na to video a pozrieť si ho, a zároveň r rovná sa 1, koľko bude obvod tým pádom? No, obvod rovná sa, keď r je 1, v podstate tam nemusíme písať, 2π. Čiže obvod je 2π a potom celý ten uhol, ktorý kružnica popisuje alebo opisuje, je 360 stupňov. Čiže zistilo sa totiž, alebo táto hodnota 2π bola daná do vzťahu, ja to urobím takto, s hodnotou 360 stupňov. Bola zavedená taká miera, že 2π radiánov je 360 stupňov. Je to oblúková miera. Oblúková miera alebo oblúkový uhol, táto miera vlastne popisuje veľkosť uhla v radiánoch. Čiže v nejakom oblúku, ktorý bol popísaný množstvom otáčok okolo nejakého stredu. V tomto prípade jednotkovej kružnice, ale ono to platí pre ľubovoľnú inú kružnicu, nie len jednotkovú. No a potom,
keďže 2π je 360, tak polovica z toho, 180 stupňov, robíme to takto. Ja som si na to pripravil aj pomôcku. Keďže 2π je 360 stupňov, tak otázka je, jeden uhol sa mi už ohol, 2π je 360 stupňov, to je celé toto tu. Koľko je jedna polovica z toho, táto horná časť? No to je 180 stupňov, ale keďže 2π je celý obvod, tak pol obvodu je 2π lomeno 2, čo je v podstate len π. Π radiánov rovná sa 180 stupňov. No a potom, keď ho to π rozdelíme ešte na polovice, to znamená, to je táto oranžová časť. Keď π rozdelíme na polovice, tak máme π pol radiánov rovná sa 90 stupňov. Dobre. Keď π pol ešte rozdelíme na polovice a získame π štvrť radiánov sa rovná, polovica z 90 stupňov je 45 stupňov. Keď π štvrť, to už nebudeme deliť na polovice, poďme sa pozrieť na inú hodnotu. Keď celý kruh rozdelíme na šestiny, to znamená takéto trojuholníčky, keď sme šiesti a celú pizzu rozdelíme na šestiny, takto, takto, takto. 360 deleno 6 je 60 stupňov, že? A 2π šestín, to sú vlastne π tretín radiánov, rovná sa 60 stupňov. Čiže tento zelený trojuholníček by tu mal mať 60 stupňov. A keď ten zelený trojuholníček rozdelíme na polovice, to znamená celý kruh na 12 častí, tak vzniknú pi šestiny. Vznikne pi šestín radiánov rovná sa 60 deleno 2 je 30 stupňov. Čiže máme nejaké základné miery, ktoré my ideme nejak preskúmať pomocou jednotkovej kružnice. Hej, čiže máme, ja si zoberiem aj nejakú farebnú, máme 2π, máme π, pi pol, pi štvrť, pi tretín, pi šestín, ktoré ideme preskúmať a ideme čosi zisťovať, aký vzťah majú tieto radiány a goniometrické funkcie sinus, kosinus, tangens, kotangens postupne. Takže najskôr sinus. No dobre. Tak poďme ako prvú hodnotu, ktorú ideme preskúmať, zobrať tú najjednoduchšiu, ktorú vieme preskúmať. Pi pol. Toto si zatiaľ zbalíme. Máme to na bok. No. Máme pi pol. Pi pol 90 stupňov, že? Tu na 90 stupňov. Tak ja si vezmem na pomoc už aj fixky. Neviem, či oranžovú bude vidno. Zoberieme si takú hnedú tej oranžovej na tom polkruhu alebo štvrťkruhu sa to asi hodí celkom. Takže vezmeme pi pol 90 stupňov. Dobre, takže to máme tento uhol. Tento uhol, to je 90 stupňov. A ako sme povedali, to sa rovná pi pol radiánu, že? No, a teraz, ešte skôr ako prejdeme k nejakému
trojuholníku a funkcii sinus musíme si zobrať na pomoc pi štvrť. Pi štvrť. Dobre. Je to dole hlavou, ale je to pi štvrť. Robím to kvôli tomu, aby si videl alebo videla to, kde je ten sinus ukrytý. Z pi pol to až tak vidno nebude. Lepšie to bude vidno pri pi štvrť. Takže poďme preskočiť trochu na pi štvrť. To bude zelený uhol. Neviem, či ho až tak dobre vidno. Verím, že áno. Takže pi štvrť bude 45 stupňov. Ja si tu naurobím takú pomôcku. Si na kružnici označím bod a urobím čiaru, rameno, ktoré zviera s x-ovou osou, kladnou poloosou, práve pi štvrť radiánov. Pi štvrť radiánov sa rovná polovica z 90 stupňov je 45 stupňov. No. A teraz o čo tu ide? Tento uhol, pi štvrť, on sa nemení. Nech trojuholník naťahujeme akokoľvek, kamkoľvek. Takže ja urobím takúto fintu, že z jednotky urobím kolmicu tak, aby sa preťala s tou zelenou priamkou. Tu mám nejaký bod, kde sa preťali. A finta je v tom, že tu je pravý uhol a toto rameno má polomer 1, alebo má veľkosť 1, aj toto rameno má veľkosť 1. A táto zelená časť, ktorá je tu, podľa Pythagorovej vety, má veľkosť odmocnenia z 2. To je dĺžka tohto zeleného ramena. A sínus tohto uhla, sínus pi štvrť, čiže to budem písať sem, sínus pi štvrť, čiže tohto uhla, sa rovná pomer protilahlej 1 lomeno ku prepone odmocnenia z 2. Totižto ten uhol pi štvrť, ktorý sme tu znázornili, on sa nemení. Nech ten trojuholníček urobíme aj menší. Napríklad takýto. Ten trojuholníček zmenšíme, posunieme jednu odvesnú. A keď vypočítame sínus táto strana lomeno táto strana, tak pomer sa nezmení, ostane zachovaný. Ak chceš vedieť túto stranu, tak je to veľmi jednoduché. Urob takúto vec. Prenásob tu tento výraz 1 lomeno odmocnenia z 2 výrazom odmocnenia z 2 lomeno odmocnenia z 2, čo je vlastne 1. A to sa rovná. V čitateli ostane odmocnenia z 2 a v menovateli odmocnenia z 2 na druhú, čiže iba dvojka tam ostane. Čiže sinus pi štvrť je odmocnenia z 2 lomeno 2. A čo je to za hodnotu? To je hodnota, ktorá sa nachádza na tejto osi y. Ja ju budem písať zelenou, že táto hodnota tu je odmocnená z 2 lomeno 2. To je sinus. To znamená, zoberieme nejaký uhol niekde, kde pretiaľa na jednotkovej kružnici daný bod a od toho bodu, keď vedieme hodnotu, respektíve nejakú pomyselnú priamku rovnobežnú s osou x,
Tak tá hodnota, ktorá sa zobrazí na osi y je veľkosť sinus, alebo veľkosť funkcie sinus pre daný uhol. Čiže ono sa to bude meniť. Čiže máme prvú hodnotu, sinus pi štvrť rovná sa odmocňa z 2 lomeno 2. A teraz sa vrátime k pi pol. Takže tá priamka, ktorá je tu, ktorá vlastne preťala tú kružnicu, pôjde až sem. Pôjde až sem. A tá priamka pretne na people si vezmeme akú? Vezmeme si modrú. Nie, už máme hnedú. Takže tá priamka, ktorá pôjde hore, pretne jednotkovú kružnicu v bode 1. Čiže to zobrazenie toho bodu na osi y bude práve v jednotke. Čiže sinus pi pol rovná sa jednej. Dobre, poďme ďalej. Poďme urobiť sinus, toto je uhol pi. Inak povedané 2 krát pi pol. A to sa rovná 180 stupňov. Ano, čiže potiahli sme ten uhol sem. A koľko to je? Koľko bude ten sinus? Čiže sinus pi. Keď máme tu to rameno, išlo odtiaľto, išlo 180 stupňov sem. A na akú hodnotu y sa zobrazuje ten bod, ktorý pretína jednotkovú kružnicu? No ideme rovnobežne z osou x z daného priesečníku a zistíme, že ide do nuly. Čiže sinus pi rovná sa 0. Dobre. Poďme ďalej. Pridajme ďalšiu pi polovicu. Čiže ideme až sem. A to sú 3 krát pi lomeno 2, čiže 3 pi polovice, 3 polovice pi, čiže sinus 3 pi pol rovná sa, koľko to bude? No keď vieme, že na osi y zobrazený priesečník s jednotkovou kružnicou bude tá hodnota, takže ideme sem a s jednotkovou kružnicou sa pretína v tomto bode to rameno nové, čo vzniklo pre uhol 3 pi pol a to sa zobrazuje v hodnote minus 1. Čiže to je minus 1 a ešte tu máme sinus 2 pi, to sa rovná aj sinus 0 a to sa rovná koľko? No keď pôjdeme odtiaľ to ideme takto, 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 až do pôvodného miesta. Čiže to je 2pi. Urobili sme kruh 2pi, čiže dostali sme sa až sem. Pretíname jednotkovú kružnicu v jednotke na osi x a to sa zobrazí na y v nule znovu. Tak. Tu na tomto vidno takú vec, že sinus je periodická funkcia. Ona sa začne po istom momente, po istej obrátke opakovať a pôjde znova na to isté miesto. Znova na tie isté miesta po niekoľkýkrát. A to opakovanie sa nazýva perióda a bude sa označovať samozrejme nejakým celým číslom, respektíve stačí prirodzeným. Že napríklad je to perióda 2pi, ale napríklad niekoľkokrát, k krát, hej? Čiže koľkokrát sa opakuje ten kruh? 1 krát, 2 krát, 3 krát, 3 kpi, 3 krát 2pi napríklad, hej? 4 krát 2pi a tak ďalej. K krát 2pi. No, dobre, to bol uhol pi pol. Vráťme sa teraz späť k tým pi štvrtinám, ktoré sme použili, aby sme sa dostali k pi pol.
Čiže pi štvrtín, sinus pi štvrtín sme povedali, že odmocnia z dvoch lomeno dvomi. To sme vypočítali na základe Pythagorovej vety pravouhlého trojuholníka. A teraz analogicky, ako sme robili to, že tento uhol sme zobrali od posledného ramena znovu ďalej, čiže od tohto ramena zase posunieme ten uhol sem, potom to posunieme sem, tak analogicky budeme aj tie pi štvrtiny posúvať postupne. Posunieme ich teraz sem. Čiže budeme mať tento uhol, to je 2pi, ten už nemusíme riešiť. Tak pridáme ďalší. Posunieme to až sem. Všimni si takúto vec. A tu práve použijeme v tejto chvíli, že keď tu robíme tento bod, tak platí v jednotkovej kružnici symetria. Všimni si, že keď spojím tou pomyslenou priamkou bod prieniku v tomto pravom hornom segmente s týmto ľavým horným segmentom, tak získam úplne tú istú hodnotu odmocnenia z dvoch lomeno dvomi. Ešte urobíme toto rameno, aby bolo všetko korektné. Čiže ten prvý uhol bol pi štvrť, tento ďalší uhol bude koľkokrát tá štvrtina? 1, 2, 3. Čiže 3 pi štvrť. Z toho vyplýva, že sinus 3 pi štvrť rovná sa, je to úplne tá istá hodnota, čiže ten priesečník s jednotkovou kružnicou sa zobrazuje na y osi do hodnoty odmocnenia z dvoch lomeno dvomi. A teraz všimni si ďalšiu vec, ďalšiu symetriu podľa osi x. Čiže pridáme ďalšiu štvrtinu, to máme pi, to už máme spracované, a ďalšiu štvrtinu, to je sem. A my keď zase urobíme spojnicu tých dvoch bodov, tak máme symetriu. Všimni si, že je tam symetria. Tak spojíme ten bod s bodom 0, 0. A ten uhol, ktorý sme spravili, ide až sem. A to je 3, 4, 5 pi štvrť. 5 krát pi štvrtín. A koľko to bude? No keďže platí symetria týmto spôsobom, že aj cez os x sa to preklápa o rovnakú vzdialenosť, tak absolútna hodnota tejto vzdialenosti je rovnaká ako tu. Len s opačným znamienkom. Ja už ju potiahnem rovno takto, aby to bolo pekne vidno. Takže táto hodnota, ktorá je tu, je mínus odmocnenia z dvoch lomeno dvomi. Čiže je to tá istá hodnota, len s iným znamienkom. Absolútnej hodnote sa rovnajú. Dobre, a ešte tu máme jeden uhol, ktorý sme už naznačili. A ešte poznačiť. Čiže sinus 5 pi štvrť rovná sa mínus odmocnenia z dvoch lomeno dvomi. A ešte tu máme tento uhol. A to bude takto až sem. Od 5 počítame ďalej. 6, 7. 7 pi štvrtín. A sinus 7 pi štvrť rovná sa tá istá hodnota ako 5 pi štvrť. Minus odmocnenia z dvoch lomeno dvomi. Dobre, to sú pi štvrtiny. A teraz ďalšia zásadná hodnota, ktorú potrebujeme,
je pi tretín. Pi tretín. To je, dajme si, povedzme, zelenú máme. Dáme si modrú. Pi tretín je 60 stupňov. A začneme znova v tomto segmente, aby sme mali všetko na poriadok spravené. Čiže to by malo byť 60 stupňov. Robiť kružidlom 60 stupňov by si mal, alebo mala vedieť. Zober túto hodnotu 1 a prenies ju aj z druhého bodu a máš tretí bod. Je to rovnostranný trojuholník, ja ho znova načrtnem sivou. A rameno urobíme teda modrou, ako predtým. Sme urobili zelenou. No. Takže toto je rameno. A neviem, kde to mám už vopchať, ale skúsime to urobiť krížom cez ostatné. Takže táto hodnota by mala byť pi tretín, pi lomeno 3. A teraz si všimaj takúto vec. Urobíme rovnostranný trojuholník. Rovnostranný trojuholník, ktorý má každú stranu dlhu 1. 1, aj táto je rovná 1. Čiže to rovnostranný trojuholník, ktorý je rovný 1 pre každú jednu časť. A ja si ho skúsim prekresliť. Ale skúsim robiť len náčrt. Nebudem to robiť presne. Čiže máme rovnostranný trojuholník. 1, 1, 1. A teraz keď ho rozdelíme na polovice, to znamená, rozdelíme ho výškou, tu vznikne pravý uhol, že? A dĺžka tejto kratšej strany je jedna polovica zrazu. Takže otázka znie, uhol tohto, alebo toto je tých 60 stupňov. Nie? Toto je 60 stupňov. A teraz sinus tých 60 stupňov sa rovná čomu? No rovná sa pomer protiľahlej ku prepone. Tento uhol, keďže tento vnútorný je 90, ten pri tom pravom uhle, tento druhý je 30 stupňov. A to sinus tohto uhla sa tiež rovná pomer protiľahlej ku prepone. Takže z tohto trojuholníčka nutne vyplýva, že sinus 30 stupňov, začnem tou 30, rovná sa pomer protiľahlá je 1 polovica lomeno 1. Inak povedané, iba 1 polovica. Hej, lebo sme to podelili jednotkou. A z Pythagorovej vety vieme vypočítať túto stranu. Nazvime ju A. Čiže A na druhú, respektíve áno, A na druhú sa rovná prepona na druhú mínus 1 polovica na druhú. To sa dá odvodiť z Pythagorovej vety. Čiže A rovná sa, keď to dáme a upravíme a vypočítame 1 minus 1 štvrtina, to sa rovná odmocnina z 3 štvrtín, odmocninu zo 4 upravíme na dvojku a ostane v čitateli odmocnina z 3 lomeno 2. Čiže sinus, toto sa rovná sinus 60 stupňov. Hej. No, čiže prišli sme na dve hodnoty na základe rovnostranného trojuholníka, ktorý je tu skrytý. Že sinus 30 stupňov je 1 polovica, sinus 60 stupňov je odmocnina z 3 lomeno 2. Hej. Len na základe pomerov strán, ktoré poznáme, alebo na základe Pythagorovej vety, to bolo pre tých 60 stupňov. No a teraz poďme vyvodzovať z toho zaujímavé dôsledky. Čiže sinus pi tretín
to je 60 stupňov. Sinus pi tretín. To už máme vypočítané. Je odmocnenia z troch lomeno dvomi. A teraz ty už tušíš, že budeme využívať symetriu. Takže to je táto hodnota. Ja to už len tak naznačím. Čiže táto hodnota je odmocnená z troch lomeno dvomi. To je tá, čo sme vypočítali, všimni si. Takže teraz, keď urobíme sinus pi tretín a keď to urobíme 1 a 2 krát, musíme to dať sem, takto, tak sa dostávame do tohto bodu. Čiže to rameno nového uhla pretne jednotkovú kružnicu v tomto bode, spojíme s nulovým bodom a tým pádom máme 2 krát pi tretín, čiže 2 pi lomeno 3 a sinus 2 pi lomeno 3 bude presne tá istá hodnota ako odmocnenia 3 lomeno 2, hej? Alebo respektíve bude to presne tá istá hodnota odmocnenia 3 lomeno 2. Ďalšia hodnota bude sem, to už máme, že 3 pi tretín, to je vlastne sinus pi, to by malo byť 0. Čiže pridáme ďalšiu tretinu sem. A znova platí symetria, čiže tento dolný bod je symetrický s týmto horným bodom. Len si urobíme rameno uhla. A ten uhol je, toto je, počkej, tak toto urobíme. To sú 2 pi tretín, 3 pi tretín, 4 pi tretín. Čiže tu je 4 pi lomeno 3. A sinus 4 pi lomeno 3 sa rovná vlastne táto horná hodnota preklopená nadol. Čiže mínus odmocnenia z 3 lomeno 2. Rovno si urobíme aj pomyslenú priamku, ktorá vlastne sa zobrazuje na tú os y. Takto. No a ďalšia tretina, ktorú pridávame, je táto. Urobme rameno. Takto. Čiže ideme 1, 2, 3, 4, 5 pi tretín. Čiže sinus, aha, 4 pi tretín som ešte zabudol napísať, mínus odmocnenia z 3 lomeno 2. A teraz máme sinus 5 pi tretín rovná sa mínus odmocnenia z 3 lomeno 2. Ďalšia tretina sa dostáva naspäť do začiatku jednotkovej kružnice. A to je sinus 2 pi alebo sinus 0. No, to boli tretiny pi. Čiže máme polovice, máme tretiny, máme štvrtiny. Chýbajú nám už len šestiny. Šestiny urobíme takouto peknou fialovou alebo ružovou. Otázkou je, že ako to vidíš, ako to vidno na tvojom prehrávači. Ako sme už povedali, sinus 30 stupňov alebo sinus pi šestín, to je tu. Sinus pi šestín sa rovná jednej polovici. To je jedna polovica. To je tu. Spojíme ramenom, aby sme to videli pekne. Čiže to sú pi, to je pi šestín.
Keď pridáme ďalšiu šestinu, získame pi tretín. To už máme spracované kdesi. Tu. Zelenou. Nie, touto modrou. Pi tretín. Keď pridáme ďalšiu šestinu, máme pi pol. To už máme tu. Keď pridáme ďalšiu, tú hodnotu už máme spracovanú. Ďalšiu tu nemáme. Čiže ďalšia hodnota bude tu. A tá jedna polovica totiž to je presne v polke od 0 k jednotke. Čo je logické, lebo však je to jedna polovica. Takže zobrazme si to na os y, na jednu na druhú stranu. Táto tu hodnota je jedna polovica, presne v polke medzi 0 a 1. Dobre, tento uhol, čo je tu, koľko bude šestín, koľkokrát sme tú šestinu pridali? Jedenkrát, dvakrát, trikrát, štyrikrát, päťkrát. Čiže 5 pi šestín. A sinus 5 pi lomeno 6 sa rovná presne tá istá hodnota, 1 polovica. Symetricky, keď preklopíme nadol, ďalšie dve šestiny, čiže to je 6, 7. Čiže ten uhol potom pôjde ďalej. Čiže to je 7 pi šestín a sinus 7 pi šestín sa rovná vlastne tá hodnota jednej polovice preklopená nadol, že? Už podľa symetrie, ktorú poznáš z predchádzajúcich hodnot, čiže mínus 1 polovica. A koľko ďalších šestín potrebujeme, aby sme sa dostali symetricky podľa osy y na druhú stranu do ďalšieho kvadrantu? No, toto je 8, 9, 10, 11. Čiže sinus 7 pi šestín bola mínus 1 polovica a sinus 11 pi šestín sa rovná tiež mínus 1 polovica. Čiže keď to teraz urobíme do uhla, čiže tento uhol ako ide takto, úplne nepresne v mojom prípade, robím ten oblúk 11 pi šestín. No a keď dáme ďalšiu šestinu, tak sa dostávame do začiatku jednotkovej kružnice. No. Urobíme z toho ešte nejakú prehľadnú tabuľku. Toto bola funkcia sinus, odvodená z jednotkovej kružnice. Ešte nám chýba ukázať, povedzme, kosinus, tangens, kotangens. To niekedy v ďalšej časti. Poďme si ešte urobiť nejakú tabuľku pekných hodnot, na ktorú sme prišli. Dokonca sa nám aj prepila prepil stred súradnicovej sústavy. Tak ja ho využijem na to, aby som tam urobil tabuľku zaujímavých hodnot. Čiže toto bude nejaký uhol alfa a toto bude uhol sinus alfa. Takže začneme od tej najmenšej. Povedzme sinus pi šestín, potom budú pi štvrtiny, potom budú pi tretiny, potom bude pi pol, potom 2 pi tretín, musím si dávať dosť veľký pozor, aby to išlo pekne v poradí, 3 pi štvrť, 5 pi šestín, pi, neviem, či sa mi to sem všetko vôjde,
Ak nie, nevadí, urobíme to ďalej. Potom ide 7pi šestín, potom ide 5pi štvrť, potom idú 4pi tretiny, potom 3pi pol, potom ide 5pi tretín. Ešte sa nám tu vôjde jedna hodnota. A síce 7pi štvrtín. Budem pokračovať na nový riadok. Čiže po 7pi štvrtín ide 11pi šestín. A potom 2pi. No, vychádzal som proste z toho, že od postupne od najmenšieho uhla ten uhol zväčšujeme a ideme stále ďalej. Na základe toho som robil tú tabuľku. No, takže sinus pi šestín, jedna polovica. Ja to tu budem značiť, aby som vedel, čo som už zapísal. Sinus pi štvrť je odmocnená z 2 lomeno 2. Sinus pi tretín odmocnená z 3 lomeno 2. Sinus pi pol, hľadám. A to bola tá jednotka, áno. Sinus 2 pi tretín, alebo 2 pi tretín, odmocnená z 3 lomeno 2. Sinus 3 pi štvrť počkaj, 2 pi tretín, áno, odmocnená z 3 lomeno 2. To bolo tu. Pi tretín je tu, 2 pi tretín je tu, odmocnená z 3 lomeno 2. A 3 pi štvrť je odmocnená z 3 lomeno 2. A 3 pi štvrť je odmocnená z 2 lomeno 2. Trošku ma to zmietlo, lebo som sa zle pozrel. Dobre. Sinus pi 5 pi šestín, 1 polovica. Sinus pi je 0, to si poznačím, 0. Sinus 7 pi šestín, minus 1 polovica. Sinus 5 pi štvrtín, minus odmocnená z 2 lomeno 2. Sinus 4 pi lomeno 3, alebo 4 pi tretín. Hľadám. Minus odmocnená z 3 lomeno 2. Sinus 3 pi pol. 3 pi pol. Musím to nájsť. Je minus 1. Sinus pi 5 pi tretín. Minus odmocnená z 3 lomeno 2. Sinus 7 pi štvrtín, minus odmocnená z 2 lomeno 2. Sinus 11 pi šestín, minus 1 polovica. Sinus 2 pi je 0. No dobre. Dobre teda, tak sme spracovali tabuľku, ktorá vychádza z tej jednotkovej kružnice. Takže ak si to chceš zrekapitulovať, pusti si video ešte raz. Ak dobre nevidno tieto hodnoty, ktoré sú tu počas písania, tak teraz som ich trošku priblížil.
Verím, že to nebude žiadny problém pre teba. No a ešte si všimni takú zaujímavú vec, že tieto hodnoty tu sú kladné, respektíve toto je nula, toto je nula, to je taká aj, ani kladná, ani záporná. A tieto hodnoty tu sú záporné. Sú záporné. A znova sa tu vyskytla nula, čiže od nej zase idú znovu kladné, tie isté. Čiže keby sme tu mali ďalšiu hodnotu, ktorá je vlastne, koľko by to bolo? 2pi plus pi šestín. 2pi plus pi šestín. To sa rovná, keď dáme na spoločného menovateľa, 6. 6 krát 2 je 12, pi plus pi rovná sa 13 pi šestín, by bola hodnota 1 polovica. Hej. Čiže 1 polovica. Oni sa budú potom opakovať. Čiže ty vlastne urobíš to, že k tým 2 pi zase pridáš pi šestín a ideš zase dookola, dookola. Koľko kruhov potrebuješ spraviť, toľko spravíš. Inak povedané, napríklad môžeme ísť jednu obrátku, druhú obrátku, tretiu a povedzme tento kúsok sem. A bude to presne tento uhol, táto hodnota, hej, napríklad. Bez ohľadu na to, koľko obrátok spravíš. Ale bude tam neviem koľkokrát pi pol, alebo neviem koľkokrát pi, alebo neviem koľkokrát pi tretín a tak ďalej. Hej. Čiže to je tá perióda, ktorá vlastne v tej funkcii sinus sa vyskytuje. Dobre, to bolo na dnes všetko. V niektorom ďalšom videu si rozobereme, ako vyzerá graf tejto funkcie sinus, ktorá vlastne vyplýva z jednotkovej kružnice, alebo zo spojenia jednotkovej kružnice a funkcie sinus. Na základe tejto tabulky. Takže toto si odložíme a pokračujeme v ďalšej časti. Tak sa maj pekne, verím, že ti to pomohlo. A kedykoľvek mi napíš, daj mi spätnú väzbu, čo bolo dobre, čo sa ti páčilo, čo sa ti nepáčilo. Nezabudni odoberať môj kanál, pokiaľ ťa matematika zaujíma, alebo pokiaľ chceš z matematiky vedieť viac. Takže to je všetko. Pekný deň.